Ahojte, vítajte na Hradnom kopci, kde sa nachádza táto krásna vila, ktorú vám dneska predstavím, pretože je na predaj. Poďte za mnou. Vila je rozdelená na dve bytové jednotky. Aktuálne sa nachádzame v hornom dvojpodlažnom byte. Interiér je zariadený prémiovými svietidlami a taktiež sedačkou od spoločnosti Vitra. Táto priestranná kuchyňa s vlastným ostrovčekom je dizajnovaná od exkluzívneho talianskeho výrobcu Bofi. Vchádzame do hlavnej z troch spální tejto vily. Ako vidíte, nachádza sa tu posteľ od značky Hestens a taktiež samostatná kúpeľňa. Ale teraz sa poďme rýchlo pozrieť na bazén. Pokiaľ by ste chceli načerpať energiu, tak vám určite poslúži nádherná záhrada, ktorá je vynikajúcim miestom na relax. Vila bola postavená v roku 2000 a v roku 2022 prešla kompletnou rekonštrukciou. Tento výhľad je naozaj jedinečný. Vidíme na celé Rakúsko a ja by som sa tu stále opalovala.